Ahoj, toto je prvýkrát, čo sa mi podarilo takto priamo natočiť proces liekania pavúka. Žiaľ, z technických príčin to tu nemám nahrané celé a taktiež by som sa chcel ospravedlniť za kvalitu obrazu, pretože som to natáčal skrz ten plastový box, aby pavúk nebol rušený. Záznam, ktorý uvidíte, je zrýchlený 30,7 krát. Tak poďme na to. Takže to by bol celý záznam a ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste vidieť viacej podobných videí, no tak rozhodne zabudnite dať odber, aby vám žiadne také podobné video neušlo. Na dnes by to bolo všetko, majte sa krásne a čaute.